milí posluchači, bratři a sestry. Prvotním záměrem bylo založit a živě vysílat pod názvem Rádio Rita. Rádio je však interaktivní živé médium a tak jsme se rozhodli během příprav a zpracování záznamu jít jednodušší cestou a proto vznikla myšlenka na založení pravidelného podcastu Sláva rodu. Přeji vám příjemný poslech u jeho prvního dílu. Dobrý den všem, kdo jste se rozhodli zaposlouchat do vpravdě zcela nového mediálního prostoru. Já se jmenuji Libor a budu vás tímto médiem poznání, pravdy a lásky provázet. A slibuji, že hned ze startu to bude opravdu výživné. Za pár okamžiků odjíždím do Trenčína, kde se potkám s velmi výjimečným hostem, abych pro vás natočil pilotní díl Rádio Rita. Ano, dlužím vám ještě vysvětlení, proč právě Rádio Rita. Tak předně Rita je starodávné védské učení o vztazích muže a ženy, spolužití a jejich tvoření. Také nauka o rytmech vesmíru, jeho zákonech a pravidlech. Přijel jsem trochu dřív, dal jsem si malé korzo tady po tom krásném starobylém městě a můžu vám říct, že Trenčín se svou starobylou dominantou, Trenčínským hradem a majestátním váhem je místo jako stvořené pro podobný typ disputací. Vůbec netušíte lidi, jak se těší. Hned ze začátku tady bude jedno velké překvapení. Původně byl predikován host jeden, ale budeme mít dva. A tak mi dovolte přivítat u mikrofonu jeho výsost Emila Skirkaníče, předsedu představenstva Slovenského podílového družstva ROD Družstvo a prvního místopředsedu předsedy představenstva Suverénní světové banky řádu hospitaliérů. A zároveň našeho původního hosta, jeho výsost Ivana Krajčíríka, rytíře řádu hospitaliérů, otce a zakladatele Zlaté éry a tvůrce videí Pravdy a tvoření. Díky vaše výsosti, že jste si udělali čas na kus řeči. Tak dobrý deň všetkým aj poslucháčom vášho rádia. Mne je cťou a ďakujem za pekné, milé privítanie. Aj za možnosť vyjaviť isté pre mnohých vašich poslucháčov nové informácie týkajúce sa našich spoločenstiev, medzinárodných spoločenstiev, takže teším sa, že aj týmto prostredníctvom vášho média môžeme ľuďom približiť informáciu, čo sa deje vo svete, čo sa deje vo finančnom svete a kam bude pokračovať finančný systém a usporiadanie sveta do budúcnosti a v blízkej budúcnosti. Takže ste do istej miery exkluzívni, že dostávate informácie z pravej ruky a my sa tešíme, že opäť prichádza nejaké médium, ktoré je pripravené, tak ako povedal tuto náš brat, niesť jedine a výlučne pravdivé informácie. Takže dobrý deň všetkým a prajem príjemné počúvanie. Když už si Emile vzal slovo, chci svou první otázkou tak trochu rozklíčovat děje, které teď a tady vidíme. Rádio Rita totiž budou poslouchat nejen naši bratři a sestry, kteří už mají o tady té problematice nějaké povědomí, ale i lidé, kteří o něčem takovém, jako je nový finanční systém, nikdy neslyšeli.
Prosím, co se to děje v tom finančním světě, v reálném finančním světě? Tak toto je zaujímavá otázka. My v podstate v slovenskom podielovom družstve ROD, a o ktorom budeme dneska rozprávať, ako aby sme približili informácie pre ľudí, ktorí o nás nevedia. Podobne ako aj informácie o suverénnej Svetovej banke Rádu hospitalierov, ktorá takisto ako medzinárodná finančná inštitúcia a banka má isté poslanie na tomto teritóriu, no tak našou úlohou je, aby sme prostredníctvom našich možností doniesli tú informáciu čo najväčšiemu počtu poslucháčov. Preto je hromada videí, ktoré my sme komunikovali aj prostredníctvom našich komunikačných, nazvime to kanálov, ako je Zlatá éra a Slovanské noviny. No a čo sa deje vo finančnom svete, tak toto je zrejme téma, o ktorej by sme sa mali rozprávať aj v rámci, alebo komunikovať v rámci nášho stretnutia. Ja v krátkosti objasním zopár a vyjavím zopár informácií, ktoré je veľmi dôležité, aby ľudia vedeli. Zvlášť tí, ktorí o nás nepočuli. Ak vaše rádio začína, tak ja mu prajem dlhovekosť. A dlhovekosť má do budúcnosti majú zaručené jedine médiá, ktoré budú písať pravdu a hovoriť pravdu. To znamená, že ja prajem vášmu rádiu, aby malo tú silu v sebe a silu ducha, aby bolo schopné vždy vravieť pravdu, aby mali v sebe tú odvahu, a druhá vec je, aby na druhej strane sa našli posluchači, ktorí sú schopní prijať tú pravdu, vypočuť si tú pravdu. Takže poďme a pozrime sa, čo sa vlastne deje vo finančnom svete a čo sa v ňom aj bude diať. Tie informácie, ktoré dostanete dnes, sú informácie priamo od zdroja. Ja mám tu česť, že som aj prvý podpredseda predsedu predstavenstva Suverénnej Svetovej banky Rádu hospitalierov, tak len v krátkosti pre všetkých poslucháčov, je to banka, ktorá vlastní, kontroluje a programuje celý globálny finančný systém a zároveň všetky aktíva, ktoré sú vo svete. Čiže vo finančnom svete sa momentálne deje toto. Starý finančný systém, tak ako ho poznáme, nazvime ho fiatný systém, tak on končí. A to, že on končí, je javné pre každého jedného človeka, bežného človeka, bez ohľadu na to, či je to Čech, Slovák, Maďar, Poľak, Bulhar, Rumun, alebo ja neviem, niekde tam z Ameriky. Akým spôsobom to vplýva na ľudí? Ľudia to pociťujú čím ďalej v rámci tej krízy, ktorá prebieha vo finančnom systéme ako takom, vo finančníctve alebo v finančnom svete, tak oni to pociťujú v prvom rade na svojich peňaženkách. A to už je z dôvodu hodnoty peňazí, že za tú istú sumu peňazí, ktoré mali pred rokom, si vedia kúpiť menej, ako si kúpili pred rokom. A druhá vec sú isté obmedzenia, ktoré sa ich priamo dotýkajú pri jednotlivých prevodov finančných prostriedkov v rámci vnútrobankového alebo medzibankového styku. A my vieme presný dôvod, prečo sa tak deje, lebo starý finančný systém dodýcháva. On prosto dodýcháva, končí a začína niečo nové. A vždy, keď začína niečo nové, tak je to bolestivé pre niekoho, kto nemá informácie, alebo má pocit, že sa stráca, alebo má pocit, že sa dostáva do situácie, kedy dostatočne nevie presne vyhodnotiť informácie, ktoré sa mu dostávajú do jeho hlavy. Lebo tých informácií z rôznych či platformiem, či YouTube, či Google, či internetových novín je toľko, že majú bežní ľudia problém zorientovať sa v tejto situácii. Ona je doslova hektická. No a aby my sme ľudí vedeli ukľudniť, dať do pohody, aby nezúfali, aby nelamali palicou sami nad sebou,
tak prichádzame s programom, keďže sme vedeli, že čo sa bude diať, ktorý sa volá Sunrise. Je to medzinárodný program Sunrise, do ktorého je zapojené aj naše slovenské suverénne medzinárodné podielové družstvo ROD. Družstvo. Toto je presný názov nášho družstva. To znamená, že my sme medzinárodný právny subjekt, môžeme to nazvať tak, založený na Slovensku, na ktorého sa výlučne na základe všetkých zákonov o medzinárodných družstvách, spotrebiteľských družstvách, podielových družstvách a zväzoch vzťahuje jedine a výlučne medzinárodné právo. A o tom komunikuje každá ústava, že nadriadeným práva, ktoré je implementované na danom teritóriu, je medzinárodné právo ako vyššia norma práva a nad medzinárodným právom je ešte vyššia norma právo a ešte vyššia norma práva a je to právo suverena. Právo suverena. Preto my sme medzinárodná finančná inštitúcia a banka a pred názvom máme suverén. Preto my sme medzinárodná suverénna banka radu hospitalierov, tých hospitalierov, ktorí vlastnia, kontrolujú a programujú celý globálny finančný systém, na ktorom je postavený finančný systém, v ktorom žijeme. Tak ako máš globálny finančný systém, bratu, predstav si, že je tento stôl. To je niečo, čo je dané, nemenné, istinné a na ňom je postavený finančný systém, v ktorom žijeme. Podobne ako tu na tomto stole je tento mikrofón a tieto poháriky vody, čo tu máme, a ty máš čaj ešte k tomu navyše. Vidíš, prišiel si na Slovensko, ak sa o teba staráme, máš aj čajík, aj vodičku. My tu s Ivanom, jeho vysosti, máme zatiaľ len vodu. Čajík sme mali predtým. Preto tieto dve medzinárodné spoločnosti, suverénne spoločnosti, prvou je Slovenské podielové družstvo ROD, zapojené do programu Sunrise. A ten program Sunrise je program, ktorý spája krajiny sveta do jedného celku, ktorý bude ako inštrument fungovať nielen na finančné transakcie, ale aj ekonomickú spoluprácu, diplomatickú spoluprácu a všetko, čo s tým súvisí, aby ľudia začali inak žiť. Lebo doteraz nežili, len prežívajú. Z výplaty do výplaty koruny nedá ani nikdy nebude. Lebo celý tento systém bol postavený na nedostatku. Takže treba zachovať pokoj. Suverénna Svetová banka radu hospitalierov, banka, ktorá je naplnená všetkými aktívami, je pripravená na svoju misiu. A otázka, kedy bude zapojená, kedy bude spustená, je otázka na toho, kto tomu má čo najviac povedať, a to je cár Alexander. Pardon, Emile, cár carů, kdo to je? No ľudia nerozumejú, čo je to cár carov a nerozumejú tomu, kto je cár carov Alexander. Správne som pochopil, že kto to je. Tak. Kto to je? Dobre, tak ak by som mal presne odpovedať na túto otázku, tak museli by sme sa vrátiť do dlhej histórie, do rôznych ér, v ktorých sme žili, a rôzne tie éry mali, nazvime to, svojich, nie je to správne slovo, vodcov, ale tých, ktorí boli na ich čele, a v istom čase od éry cára Salamona, a to by bola teraz otázka z tvojej strany, jak vidím tvoj pohľad, že a kto je on, ne? Kto bol on? Hej? Cár Salamon, židovský kráľ, ne? Vraj tak hovoria naši bratia, čo až tak nie sú naši bratia. Hej? Toto je iná téma. Tak od vzniku sveta vo všeobecnosti nemôžeme byť dostatočne naivní, aby sme si nemysleli, že keď nás Boh stvoril na svoj obraz, ako dokonalé bytosti, živé, takže nebol schopný aj stvoriť alebo vytvoriť, to je lepšie, nejaký počítač. Nie? Sa mi zdá. Čiže ak si niekto myslí, že ten svet funguje na základe toho, aké sú jeho vedomosti a skúsenosti,
tak môže sa aj dostatočne myliť. V takomto omyle žije celý svet. To znamená, že na základe toho, že vesmír nejak funguje a funguje na základe nejakých zákonitostí alebo vesmírnych zákonov alebo pravidiel, tak aj v tomto javnom svete z dávnej histórie vždy niekto niečo mal pod kontrolou. Vždy. Tak jak nás všetkých má pod kontrolou Boh. Ak mal niekto v danej ére niečo pod kontrolou, tak potom tá kontrola sa odovzdávala ďalej a ďalej a ďalej. Abo čo, že dakedy tu boli rytieri a čo teraz? Už potomkovia po tých rytierov nie sú? Dakedy tu boli indiáni a čo? Nemajú svojich potomkov? Majú, len jak žijú, jak dobytok v rezerváciách. Hej. Volá sa to prišla demokracia. Tak aj pri otázke, kto je Alexander, je presnou odpoveďou ten, ktorý po svojom rode a ten, ktorý na základe práv, ktoré mu boli darované, dané. Hej. Dostal tú silu, že mu bolo zverené toto poslanie a misia, aby v danom čase ako 13. v poradí zlomil toto, čo doteraz nebolo polamané a fungovalo nedobre. Čiže jeho úlohou bolo, aby prijal túto misiu na seba a on ju prijal. A na základe toho, že celý globálny finančný systém, na ktorom je postavená táto zem, tu zem, naša, Midgard, je postavená na globálnom finančnom systéme. Kto toto nerozumie, tak potom nemáme sa o čom baviť. To je základ. A globálny finančný systém, to nie sú bežné dolaríky a eurá, ktoré pobehujú medzi ľuďmi, ale globálny finančný systém je postavený na nejakej energii. A tá energia je niekde, nejaký zdroj je niekde. Chápeš, ty ak prídeš domov a zapneš si svetlo, tak musí byť niekde zdroj, ne? Tam nejaká elektrika musí byť pripojená do domu, bo ináč nič, prepínaš a vybaveno, nič nefunguje. A ten zdroj je zdroj tzv. Sakrálišť, úložišť Ra a to je energia pre celý vesmír. Ešte raz opakujem. Je to energia pre celý vesmír. Keďže ľudia nevedia, ako funguje globálny finančný systém, tak si ani nevedia predstaviť, o čom ja rozprávam, lebo nevedia, ako funguje globálny finančný systém. To je ako keď ty prídeš do domu a rád by si zasvietil, ale nevieš, kde je vypínač. Ale zasvietiť by si chcel. Čiže, aby som dopovedal, prepáč, bratu, na myšlenku, nezabudni, prepáč, že som ťa prerušil, jeho úlohou bolo urobiť všetky kroky k tomu, aby svet prešiel na základe transformácií, ktoré prichádzajú, lebo Zem je živý organizmus. Nie? Ak strom rastie zo zeme, čo to znamená? Že v Zemi musí byť život, nie? Či z čoho by vyrastol ten strom asi? Hej? No tak, čiže ak Zem je v pohybe, a všetko je v pohybe, aj my všetci sme v pohybe, hej? Aj keď sedíme, sme v pohybe, všetko je pohyb, všetko je energia. A otázka je, aká je čistá a ako namierená. Tak jeho misiou a poslaním bolo pripraviť ľudstvo na prechod do nového finančného systému, lebo ten starý finančný systém je nefunkčný, je neefektívny. Ukázali to roky rokúce, bol postavený na dlhu a tam, kde je dlh, tak tam nemôže byť tvorenie. Tam je len splácanie dlhu. A tak ten systém vybudoval z nás všetkých živých ľudí, inými slovami deti Božie, do situácie, že sme závislí na tom, koľko zarobíme. A hodnota bytosti je priamo meraná len podľa očí, kto má aké auto a podľa toho, ako žije. Táto éra končí. Na základe toho, že táto éra končí, tak prichádza nová éra. Volá sa zlatá éra, tak ako Ivan v čase, dobe
niekoľko rokov naspäť založil zlatú éru a nikto ho o to ani neprosil, ani ho nepýtal. To bol jeho vnútorný duch, ktorý ho prebudil k tomu, aby on sa zapojil svojou vlastnou tvorivou činnosťou a tak vznikla zlatá éra, ktorá pracuje, ktorá dáva informácie ľuďom na základe všetkých svojich možností. Vytvorila sa skupina svetlých ľudí, ktorí na úkor svojho času, svojej energie aj svojich peňazí otvárajú oči ľuďom, aby mali šancu prežiť. Hovorím to doslova. Keďže Zem má svoje vibrácie ako živý tvor a my sme jej deti. Príroda, nie? My sme prírode, ona je naša, prírode sme my, nie? My sme deti roda, príroda je prírode. My jsme tu na něj. Tvá slova se moc hezky poslouchají. Znamená to tedy, že nový finanční systém bude konečně spravedlivý? Ono aj ten starý finančný systém bol spravodlivý len pre niekoho. Vysvetlím. Starý finančný systém, keď vznikal, tak on vznikal presne takisto, ako vznikal ten nový. Niekto sa v Bretton Woode dohodol, nie? Po ukončení druhej svetovej vojny, že treba nejak nastaviť finančné toky a finančný systém, lebo začína nový život. Nie? Ako budeme sa platiť, ako si budeme platiť faktúry a akým spôsobom. To znamená, že tak, ako priamy potomok od éry cara Salamona odovzdával práva cárovi carov Alexandrovi Paramonovi, a práva znamená dostup, kódy, vstup do globálneho finančného systému, tak ako ty, keď máš kód do svojho domu alebo do svojho mobilu, tak ho otvoríš. A keď kód nemáš, tak ho neotvoríš. Rozumiem. Čiže tak, ako niekedy sa počas Bretton Woodu dohodlo, že treba vybudovať nový finančný systém, tak vznikla do toho nového finančného systému sa zapojila Svetová banka, Fed, Bank International Settlement a tak ďalej. A toto vytvárali bankéri, ktorí sa volali Rothschild and Company. A oni dostali asi práva od niekoho, aby to urobili. Nie asi. Či len tak sa rozhodli, že? Čiže tak, jak niekto dostal niekedy práva a boli im odobrané tieto práva, teraz niekto iný dostal tieto práva a na základe toho, že iný dostal tieto práva, tak implementuje to, čo on vidí, že je za správne, aby ten nový finančný systém bol absolútne spravodlivý. A absolútne spravodlivý je vtedy finančný systém pre teba a bežných ľudí, ak ty vieš, že kde máš ísť pre peniaze, ak ty vieš, že oni sú ti povinní tie peniaze dať, lebo máš na nich právo, a ak ty vieš, že ti ich nikto nezoberie na základe toho, že prijal niekto niekde nejaký zákon. Preto sme suverénna medzinárodná banková inštitúcia, finančná inštitúcia a banka, hej? A nie sme pod kontrolou akéhokoľvek regulátora v danom štáte, ani daňového úradu, ani finančnej správy, ani ministerstva financií, ani predsedu vlády, ani pána prezidenta, ani nikoho. To je právo. A tento svet je postavený na práve. Otázka je, že či sa to právo dodržiava alebo nedodržiava, ale on na ňom funguje. A teraz to právo na základe toho, že energie, ktoré prichádzajú z vesmíru, a energie, ktoré prichádzajú zo Zeme, Zem vibruje, vidíte, že ako, tak viac jak 1180 sopiek sú v aktivite po celom svete. Viac jak 1180 sopiek. Hej? Čo to znamená? Že niečo sa búri, nie? To tak, jak tebe sa niečo búri, keď sa v tebe niečo búri, tak asi si musíš prdnúť, nie? Rozumieme, o čom hovorím. To znamená, že Zem si vydychuje. Keď si Zem vydychuje, hej, to znamená, že niečo sa deje, tak niekto povie, klimatické zmeny, a niekto, kto vie viac, povie, a už tunely net, a už vytopené, už zhorené,
Každý má svoje AHH a po tým AHH každý si myslí svoje. Čiže ten nový finančný systém, tak ako tvoja znelá otázka, aby som odpovedal, bude absolútne spravodlivý. To znamená, že ty, keď si otvoríš účet v jednej z našich bank, tak budeš vedieť, že je tvoj a suverénny a nikto o tom nevie, že ho máš, len ty a my a ostatní, ak sa prezradíš. Keby nás sa pýtal niekto ako daňový úrad, či máš tu účet, tak by sme im odpovedali, že skúste sa opýtať priamo menovite ešte raz niekoho, lebo my nie sme povinní prezrádzať našich podielníkov. Ani o nich informovať, či sú alebo nie sú podielníci, jedine v prípade, ak sa informujú sami, že sa prezradia. Oni sa prezradia. Hej. Nový finančný systém bude spravodlivý na základe toho, že nie je priestor, aby našim podielníkom, keď im pošleme koruny, hovorím to zamerne koruny, hej. Lebo našou novou korunou bude koruna roda. No to teraz prvýkrát cez vaše rádio vyjavujem, že vnútornou menou slovenského podielového družstva ROD bude koruna roda. Ani nie československá koruna, ani slovensko-česká koruna, ale bude koruna roda. A teraz by vyvstala otázka, a kdy bude, a jak bude, a co bude, kdy bude. My vieme presne, kedy bude. My nie sme tí, aby sme informo zverejnovali o vnútorných stratégiách a o tom, aké procesy prebiehajú v novej suverénnej Svetovej banke Radu hospitalírov. To je úplne jasné. My aj tak dávame dosť informácií nášmu národu, aby boli v pokoji a tak ďalej, že proces tvorenia, on tvorí sa vždy, bratu. Vždy. Vždy sa tvorí. Či myslíš, či nemyslíš, či sedíš, či bežíš, či ležíš, či plaveš, myseľ je niekde. Vždy sa tvorí. Lebo neexistuje ani minulosť, ani budúcnosť, existuje len tu a teraz. A keď existuje len tu a teraz, to znamená, že ja chcem upokojiť všetkých ľudí vo svete. Bez ohľadu na to, koľko ľudí bude počúvať toto rádio. To nie je rozhodujúce. Rozhodujúce je, aby tí, ktorí nás počujú, pochopili to, o čom hovoríme a zachovali v sebe pokoj. V rámci všetkých turbulencií, ktoré prebiehajú vo finančnom svete, my sme v cieli, finišujú sa veci, ktoré je potrebné urobiť k tomu, aby komfort našich podielníkov bol ešte lepší, ako sme my mohli doteraz pre nich poskytnúť. A v čase, keď budeme pripravení, tak si aj uvedomujeme, natoľko, aby sme to spustili, že si aj uvedomujeme, že už keď niečo spustíme, tak už cesta naspäť niet. To my nie sme politici, že niečo funguje a udeláme novelizácii vole. Ne? Pak co, opäť udeláme nejakú tú novelizáciu. My nerobíme novelizácie. My zapustíme niečo, čo má slúžiť všetkým. A keď má slúžiť všetkým, tak od niekoho začať musíme. A preto začneme zo Slovenska, z Česka, Maďarska, Poľska a všetkých krajín, kde už máme založené družstvo, podobne ako je založené družstvo v Česku, Českomoravské podielové družstvo Rozkvet. To je naše bratské družstvo. To je naše družstvo, ktoré má svoje vlastné úlohy, ktoré má svoje vlastné tam iniciatívy. A každý tvorí len tak, ako vie, tak, ako môže, ale my sme jedno a celé. My sme tu prišli v rámci programu Sunrise spojiť prostredníctvom družstiev národy vo svete. To je naše poslanie, to je misia. To je dôležité, aby si to uvedomili aj naši bratia a sestry v Českomoravskom podielovom družstve Rozkvet, že je úplne jedno, že či niekto viac fandí Českomoravskému podielovému družstvu Rozkvet, alebo viac fandí Slovenskému podielovému družstvu ROD, lebo my nie sme žiadne futbalové ani hokejové týmy. My sme tu prišli kvôli tomu, aby sme otvorili cestu nášmu národu a náš národ má dostať pravdivé informácie, aby vedel, že jednota družstiev v rámci programu Sunrise, v rámci stratégie a infraštruktúry je jediná, nemenná
A tak to ostane. Celý presný popis, ako to bude fungovať, dá Bratislava, mesto, kde sedí brat a jeho sláva, lebo takto písali proroctva na základe poverenia cára cárov Alexandra, aby to implementoval. No a to som ja. A potom bratia rytieri a ostatní, čo vedia, čo majú povedať k veci, lebo vedia, o čom sme, kto sme, prečo sme tu prišli a všetky ambície idú nabok, lebo medzi nami nesmú byť ľudia, ktorí majú ambície. Nesmú. Nesmú znamená, že oni aj keď prídu, oni odídu. Ty sa tiež stretávaš s ľuďmi, ktorí ťa naplňajú energiou. Jedine, že by si bol masochista a vyhľadávaš niekoho, čo to z teba saje. My sme pripravili finančný systém tak, aby nikto, keď náš podielnik bude mať peniaze na svojom účte, mu ich ani nezobral, ani neukradol a my sme zdroj. Keď sme zdroj, znamená, že aj podnikateľ, aj fyzická osoba, živnostník, ak podniká a bude chcieť financie, tak bude vedieť presne, kde má prísť, ako má požiadať, akým spôsobom požiadať o financovanie. My toto všetko máme pripravené a toto všetko bude slúžiť našim podielníkom a jedno, či je to Slovák, Čech, Maďar, Poľak a tak ďalej. To je úplne jedno. To je úplne jedno. Lebo sme jeden národ. Sme Slovania všetci. My tu nemáme súťažiť a predbiehať sa. Tu súťažia a predbehujú sa politici. Oni sa aj súťažia, i predbehujú, i diskutujú. Len výsledok nie je. My namiesto toho, aby sme sa predbiehali a súťažili, tvoríme. A tie týmy ľudí, ktorí nielen tvoria, ale už aj vytvorili, hej, to ja sa dobre bavím na to, keď niekto napíše náš vnútorný komunikačný kanál, že jak minule jeden brat, no zhodou okolností tiež Česka, hej, že slyším pořád jenom slova a žádný činy. No tak ja som si dal tú namahu, že som bratovi zavolal a mu hovorím, že bratu, vysvetli mi, že čo to znamená, čo si napísal, že chcel by som tomu porozumieť, že čo to znamená, hej, že do pořád jenom samý slova, bodka a žádný činy. Čo to znamená? Že slovami my informujeme, čo robíme a keď ty nevidíš činy, tak pozri si, že banka je spustená. Otázka pre teba len prečo funguje tak, jak funguje. To my vieme a ja ti to odpovedať nebudem, bo ty nie si ten, ktorému ja by som mal odpovedať na túto otázku. Ty len kričíš o pomoc. A máš pocit, že ja som tvoja asistentka a mal by som informovať aj slovenský, aj český národ presne o tom, čo som dneska urobil a čo urobím zajtra. Dosť veľký omyl. Hej. To keby som informoval národ, že čo ja robím včera a dnes a zajtra, to by som nič nevytvoril. Absolútne. Bo by sme kontrolovali jeden druhého, kto čo urobil. Ľudia, čo majú tvoriť základné veci, princípy, stratégiu a všetko, čo s tým súvisí, tí už sú dávno postavení na svojich miestach. Tak, jak tu popri tvojej pravej ruke a oproti mne sedí Ivan. To je rytier radu hospitalierov, ktorý má na starosti isté veci a ktorý má aj zodpovednosť za to, aby prostredníctvom zlatej éry nesol túto informáciu. Jemu sú otvorené informácie, zdroje, databázy, všetko, čo máme a presne tvorí. A my tiež chceme vedieť, že komu tie databázy dávame a komu dávame, nie? Či čo, len hoci komu dáme z ulice? Alebo ako? Celá štruktúra, jak budú fungovať samosprávy, celá štruktúra, jak budú fungovať družstva pri samosprávoch a všetko je rozhodnuté. Len ty o tom, bratu, nevieš. A keďže o tom nevieš, tak potom píšeš, že požád jednom samý slova a žiadny činy. Len ty činy nevidíš. Ale to neznamená, že nie sú. To len ty ich nevidíš. A to je práve to, že nielen ich nevidíš. Ty ani nevieš, ako funguje matrica. Nevieš, ako funguje systém matričný. Preto ak my by sme povedali všetkým, čo sme urobili doteraz, a už aj tak sme dosť povedali, a je to hmatateľné. Registrácia funguje, servery fungujú, softvery fungujú.
banka fungovala, mali sme tam také veci, čo tam ako nie? Jezuiti sa rozhodli nie? Nie? No tak ako hovorím. A ten, kto mi rozumie dobre a ten, čo mi nerozumie, ja rozprávať ďalej nebudem. Takže tak. Ja som chcel tomu povedať, že všetky tie informácie, ktoré si vlastne rozprával o finančnom systéme, ako funguje, akým spôsobom sa zakladal, akým spôsobom sa preberali práva, tak môžu si posluchači rádia pozrieť na YouTubeovom kanále Zlatá éra, kde je vyše 200 filmov o tom, úplne keď pôjdu úplne od začiatku a začnú vlastne pozerať, tak sa im posklada celý obraz. Myslím si, že viac ako mesiac budú mať čo robiť, kým si všetky rozhovory pozrú a všetky filmy. S tým, že chceme povedať program Úsvit, ktorý tu bol komunikovaný, to znamená, že program Sunrise, tak je na Telegrame je špeciálny kanál Úsvit, kde sú komunikované všetky práva, ktoré majú ľudia v novom finančnom systéme, a je to aj na Facebooku, aj všade. To znamená, že tie informácie sú naozaj dostupné, len každý by si mal k tomu sadnúť a si to prečítať a trošku si to naštudovať. Ja viem, že ľudia sú trošku leniví, tak naviac ich bavia jednominútové videá, ale myslím si, že toto je o každom jednom človeku, je to o tom, že či človek chce, a tým pádom sa môže aj zapojiť do nejakej spolupráce alebo do nejakého tvorenia, ak sa chce podieľať na tom novom svete. A teraz by sme možno mohli prejsť k tomu, že čo tá Česká republika, že keď sa človek teraz dozvedel, že je nový finančný systém, tak čo v tej Českej republike? Ono to je paradoxálne. Keď sme celý ten finančný systém pripravovali a rozmýšľali sme doslova do detailu, do istiny, do každého jedného detailu, že ako to bude fungovať a ako to príjmu ľudia, ako to príjme národ, tak my sme veľmi dobre vedeli, že v akom stave vedomia národ má. Akom stave vedomie národ má. Čo to znamená? Češi sú geneticky silný národ. A oni sú dominantní. Aj chcú byť dominantní. Preto sme vedeli, že v Česku to bude ťažšie. Aj z rôznych iných príčin, lebo Česko má Prahu a Slovensko má Bratislavu. Pre tých, čo mi rozumejú, o čom hovorím. Hej. Druhá vec je, že našou úlohou je nielen postaviť finančný systém a spustiť ho, ale ľudí previesť na základe transformačných zmien, ktoré prebiehajú bez ohľadu na to, či si to niektorí uvedomujú alebo neuvedomujú. O tom je hra. Toto. A aj sme vedeli, že ako funguje systém a matrica, tak sme aj vedeli, že vstupujeme niekde, kde budú dva protipóly. A dva protipóly znamená čo? Jeden pól je ten, ktorý odchádza, odumiera, starý systém, a ľudia v ňom sú a niektorí sa tam dostatočne páči. Im sa tam páči. Len ide o to, že väčšine sa tam nepáči. Niektorým sa tam páči, ktorí sú zvyknutí na ten systém, sú usadení v tomto systéme. Nechcem povedať, že dostatočne si zvykli na ten systém, lebo na ňom dostatočne parazitujú a ani neuvedomujú si, do akej miery ten systém parazituje na nich. Ostatní sú väčšina, ktorá je menšinou, a oni sú väčšinou nespokojní. Keďže toto sme vedeli, tak sme aj vedeli, ako postupné a aké konkrétne kroky musíme urobiť k tomu, aby to ľudia zvládli. Čiže najprv to zvládajú ľudia, ktorí majú otvorenú myseľ, ich vedomie nie je tak dobité, že sú schopní prijať nové informácie a dávajú im šancu žiť. Ak ľudia nie sú schopní prijať novú informáciu, lebo ich vedomie je na úrovni také, že nie je momentálne schopné to prijať, tak na základe tých zmien, ktoré prebiehajú vo vesmíre, tak ako som spomínal, príde deň, keď budú mať šancu to pochopiť. Alebo príde deň, keď to nikdy nepochopia. Preto my nevyhľadávame podielníkov. My nepresviečame, aby sa niekto stal našim podielníkom. To je jeho slobodná voľa, my len ukazujeme cestu, že na týchto teritoriách, keďže sme vytvorili tieto suverénne
subjekty práva, ako sú medzinárodné suverénne družstva, Českomoravské podielové družstvo Rozkvet, podobne ako na Slovensku Slovenské podielové družstvo ROD družstvo, podobne ako v Maďarsku Arany Korona, podobne ako v Poľsku a v iných krajinách sveta. Toto je naša cesta, my sme tú cestu pripravili. Môžeme povedať, že je požehnaná. Tí, ktorí znajú a už nemusia veriť. Lebo iná cesta komunikovaná nie je. A ani nebude. A ak by bola typu BRICS, typu, ja neviem, CBDC, typu iné, Gesara, Nesara. Hej. To Gesara, Nesara by sme sa mohli rozprávať dlho. To by si veľa vecí sa dozvedel. Len ja to radšej hovoriť nebudem. I tam Sara, i tu Sara. Bolo také. Takže nič iné nemá právo žiť, lebo globálny finančný systém to nepríjme. A ak globálny finančný systém niečo nepríjme, to je ako stôl a na neho by si dal 500 kg. Prijal by to ten stôl? Ja sa pýtam, keď tu je drevený stôl a ty by si zobral, tak z vrchu by si zobral, neviem, 500 kg alebo 1000 kg, rozumieš ma? Prijal by to? Nie, on by to spracoval. A toto prebieha. A my vieme, a ja o tom niečo viem, keď som prvý predsedu predstavenstva suverénnej Svetovej banky Radu hospitalierov. A to úplne zodpovedne komunikujem, tak ako všetko zodpovedne komunikujem. Že starý finančný systém, on odchádza a odíde, a keď odíde, tak on odíde aj s dolarami, aj s eurami, on odíde so všetkým. On odíde, chápeš, odišiel vlak, nie? Odišiel vlak, čo budeme robiť? No nič, tak počkáme, však pôjde druhý. To znamená, Emile, že bude část lidí nadále závislá na starém fiatním systému a část, ta znalejší, bude napojená na nový finanční systém. To přece nemůže fungovat. Nie, ono to bude fungovať. Ja som pochopil, čo ja odpoviem, lebo tvoja otázka má dve podotázky. Hej. Vysvetlím, jak som to pochopil ja. Pripomeň mi tu, jak si to začal, ja sa tam napojím, bo som vybehol z poľa, že len mi to pripomeň. No, jedna část, ta, která bude na rodové finanční platformě a pak ti ostatní, co znají jen dolary a eura, budou fungovat paralelně? Ona neújde, ona bude zrušená. To znamená, že my už dlhšie komunikujeme, ako to bude. Všetko, ako bude, komunikujú naše rezolúcie International Treasury Monetary One, ktoré presne komunikujú, čo bude. Tie veci sú v procese a zároveň aj komunikujú rezolúcie to, čo objasňujú všetky rezervné meny, ktoré my sme zapustili do nového finančného systému. Vysvetlím to. Sú 3 nové rezervné meny. Zlatý dolar, ja hovorím zlatý dolar, nie zlatý americký dolar, zlatý dolar, zlatý rúbeľ a zlaté pekiu. Tak, ako je svet rozdelený doteraz, ako to vidí bežný človek, že sú štáty, tzv. Akciové spoločnosti, alebo akciové spoločnosti, tzv. Starty, alebo SROčky. A potom sú kráľovstvá a monarchie. Dobre? Hovorím. To znamená, že národy kvázi majú na výber, na ktorej strane ostanú. To sa deje. Tak vždy máš možnosť ísť alebo neísť. Monarchie a kráľovstva budú nazvime to, jedna časť, ktorá bude využívať v rámci rezervnej meny pekiu. Druhá časť, nazvime to, teritória Sovietskeho zväzu a bývalých krajín a tak ďalej, blízkych krajín a tak ďalej, bude využívať vo finančnom systéme v rámci ich transakcií zlatý rubeľ.
A potom bude nejaké teritória, kde sa bude používať zlatý dolar. Zlaté pekiu. Máme zlatý dolar, zlatý rubel a zlaté pekiu. Takto je to rozdelené. My vieme aj kde bude. Len zatiaľ o tom nehovoríme. Prečo? No dávame šancu na výber. Tak ako vznikajú nové ostatné rezervné meny aj ostatných krajín, ako sú krajiny, ktoré pracujú na niekoľkých rezervných menách a úplne v pohode a tak ďalej a tak ďalej. Čiže my vieme presne, že jak to vieme urobiť. Čiže ak ty si vravel, že budú takí, no tak ako vieš, keď niekto chce chodiť na diskotéku a nechce sa venovať aktívnej činnosti v družstve, no tak nechodí na diskotéku. Rozumieš obrazne, čo hovorím, ne? Bo dá sa byť aj v družstve, aj na diskotéku ísť. A keď takto chce ísť len na diskotéku, no tak nech je na diskotéku. Tak to bude. To znamená, že 3 rezervné meny budú určovať aj ďalšie rozvitie jednotlivých národov na daných teritoriách, ne? Však oni sú tam, však majú nejakú svoju tam vládu, ja neviem, čo tam majú, hej, tam majú svojich monarchov, niekde majú kráľov, hej. Vyhlásil sa niekto za kráľa, majú kráľa. My vieme, ako budeme organizovať, nazvime to národ Slovanov, na našich teritoriách. A tam koncepčne všetko pôjde presne tak, ako my ukážeme na Slovensku. My sme urobili tak. A ostatní to preberajú, túto štruktúru, a upravujú si ich na svoju vlastnú individuálnu vnútornú mentalitu národa a jeho genetické možnosti, schopnosti a všetko, čo s tým súvisí, aby ľudia mali priestor na tvorenie. Ale základ musí byť, tak jak je globálny finančný systém, ktorý je, a na ňom je postavený finančný systém, ktorý bol a odchádza, a prichádza nový finančný systém, ktorý bude určovať pravidlá, podľa ktorých budeme žiť vo finančnom priestranstve, zároveň program Sunrise, spájanie družstiev, ktoré vznikajú v jednotlivých krajinách sveta ako suverénne spoločnosti, a keď sú suverénne, no tak potom, keď sú suverénne, tak tam nevidím žiadna možnosť vplyvu rímskeho práva. Toto my hrajeme. Ak chceš niekoho vyslobodiť zo systému, tak ho vysloboď tak, že mu ukážeš cestu, ktorou on prejde a nestúpi na žiadnu minu. A toto my sme vybudovali, aby každý slobodný človek, ktorý sa cíti slobodným len do miery výšky svojej výplaty a slobody kontrolovania svojho času, ne? Keď máš pod kontrolou svoj čas, tak potom môžeš hovoriť, že si slobodný. V opačnom prípade musíš povedať, že ideš do roboty. Tak aby tí ľudia to zvládli. Zvládnu to. Teším sa aj zo Slovákov, aj z Čechov. Sme silný národ. Zvládneme to všetko. Aj spolu aj s Českomoravským podielovým družstvom Rozkvet, to je naše bratské družstvo, ktoré si musí uvedomiť, že nesie zodpovednosť za celý český národ. A keď nesie zodpovednosť, tak keď za niečo zodpovedám, tak musím na to nejakým spôsobom vplývať. A keď na niekoho mám nejak vplývať, tak môžem na neho vplývať jedine s tým, že mu ozrejmím, objasním moju cestu, ktorou idem, a pozývam ho na tú cestu, a keď chce, tak ide, a keď nechce, tak nejde. To sa volá sloboda a voľnosť. A preto neexistuje človek, ktorý o sebe môže tvrdiť, že je voľný a slobodný absolútne, keď je zadlžený, keď má dlhy, je pod vplyvom hypotekárnych úverov, je pod vplyvom čohokoľvek, len nie pod vplyvom pokoja. Tak funguje systém. Odbúrať stres, strach, žiarlivosť a všetko, čo s tým súvisí, a ísť cestou pokoja. To je cesta Slovanov. Já když tě tak poslouchám, tak neznalého člověka musí z těchto řečí bolet hlava. No a ak to niekto počúva, čo o nás vôbec nepočúval, tak o mňa si myslí, že som zošalel. Hej.
A o tebe si myslíš, že si blázon, ktorý prišiel za niekým a ktorý mu rozprával všelijaké bajky. Ja tvrdím len jedno. Ak máme teda slobodu slova, no tak je sloboda. Tak veď ja ak niečo tvrdím a ja si stojím za svojím slovom a za svojimi tvrdeniami, no tak potom čas ukáže, či sa tie tvrdenia naplnili alebo nenaplnili. Druhá vec je, no však ako my od nikoho nič nepýtame. A keď od nikoho nič nepýtame, to znamená, že nikto nám nie je nič dlžný. A keď nám nikto nie je nič dlžný a my od nikoho nepýtame nič, no tak nemôžeme nikoho oklamať. Nie? To pochopí Slovák aj Čech, predpokladám, nie? Myslím si, aj Poľak. Nie? Že keď od nikoho nič nepýtam a nemám s ním žiadne zmluvy, že mi niečo dlží, tak čo je? O čo ide? Vec je, bratu môj, v tom, že ľudia nepoznajú, nevedia, čo je medzinárodné právo a čo sú zákony o medzinárodných družstvách. Lebo Rothschildovci, Rockefellerovci všetko skryli, nič neprečítaš, chápeš? Sami si to urobili a skryli. Rozumieš, nie? To je ako, že máš napríklad v ruke Tatranku a my sme tu, ja neviem, 5, hej, a ty si ju z vrecka vybereš, pôjdeš tam vonku, si odkúsiš, ne? Prídeš náspäť, ešte vidíme, že Tatranka tu na brade u teba, ne? A sa spýtam, máš Tatranku a ty povieš to, čo si. Hej. Bežná vec, normálne, v pohode. Tak funguje svet, treba zachovať kľud, pokoj v sebe, tak fungujú ľudia. My vieme, že nie všetci ľudia sú úplne dokonalí a my ani nechceme, aby boli dokonalí. My chceme, aby pochopili, že existuje možnosť inak žiť, inak rozmýšľať, inak tvoriť a vytvárame svoje vlastné komunity. O čo ide? Sparta Praha má svoju vlastnú komunitu a fanúšikov má. Slavia má? Má. Brno má? Má. Český Budějovice? Jo. Ostrava taky. No a my máme družstvo. A čo? Len nehráme fotbal. Děkuji, Emile, za zajímavé vyprávění. Rád bych teď dal slovo Ivanovi Krajčeríkovi. Ivane, přibliž nám zrod zlaté éry. Zlatá éra, hej. Už veľa bolo o tom povedané u nás na YouTube kanále, že asi ako to vzniklo, ale tak ono to vždy vzniká ako v hlave tá myšlienka, že akým spôsobom niečo človek, čo chce vytvoriť. Keď som sa ja dozvedel o rode, alebo keď sme prvýkrát boli v kancelárii, bolo to tak skoro 4 roky, bolo to vo februári pred 4 rokmi, teda 3,5, tak nejako neviem teraz koľko to presne je. Rozmýšľal som a chcel som vedieť o mnoho viacej. Tým, že som trošku vedel po rusky, viacej ja som rozumel, tak som začal pozerať videá Alexandra a tam som si postupne začal skladať informácie. A tým, že som mal skúsenosti a robil som predtým v televízii, robil som v televízii Teatry, ktorá bola spravodajská televízia, tak ináč to som nevedel, že z akého dôvodu vôbec tam som robil, lebo ja som, čo som tam vôbec robil 2 roky a to som vlastne až teraz zistil, že ja som sa to tam bol naučiť, ako sa to robí, aby som to teraz mohol využiť. Takže ja som tak rozmýšľal, že ako by som mohol pomôcť, lebo to bola taká prvá otázka, ktorú sme tam položili, lebo zaujímalo, ako môžem pomôcť, ako by som mohol byť pri tom, keď sa to bude celé, by som povedal, vytvárať alebo dotvárať, pretože keď som tam bol prvýkrát, tak myslím, že vyšla iba 4. rezolúcia, bola vonku. Ako akorát v ten deň asi vyšla, alebo 2 dní potom. No ja som chcel, aby sa ľudia čo najviac z toho dozvedeli. A keďže som vedel robiť trošku tie filmy, tak som rozmýšľal, ako pospájam tie informácie a urobím nejaký film. To znamená, že zoberiem tú informáciu tak a skúsim, že aby bola zrozumiteľná pre všetkých. Tak som urobil prvý film, pozeral som sa na to a hovorím, no a teraz kam ho zavesíme. Takže poďme teda urobiť nejaký YouTube, lebo však to je asi najlepšia platforma, čo sa týka prezentácií videí. A teraz išla tá otázka, ako by sa to malo volať. No v prvom momente som si myslel, že by to mohol byť, že zlatý vek, lebo všade sa okolo písalo o tom, hovorilo, že nejaký zlatý vek prichádza.
Ale mal som jedného priateľa v Rusku, s ktorým som sa rozprával a on mi hovorí, že lepšie by bola, keby to bola éra, lebo tam je Ra, reč Boha. Ja hovorím, tak super, tak by sa to malo, tak poďme na to, bude sa to volať Zlatá éra. No a ešte teraz by sme potrebovali logo, nie? Tak postupne tvoríš všetky tie veci. A keďže v tom čase som sa zaoberal svetlou gramotou, a tento kamarát, ktorý mi aj hovoril, že by sa to malo volať Zlatá éra, tak jeden z tých znakov zo svojej svetlej gramoty som zobral a vybral som si veľmi dobre, lebo ten znak, on má také, ako by som povedal, význam, veľmi hlboký význam, lebo zobrazuje aj minulosť, aj prítomnosť, aj budúcnosť. V tom znaku je všetko zobrazené. A grafici vytvorili aj v tom písme svojej svetlej gramoty, vlastne vytvorili aj ten Zlatá éra nadpis. To znamená, že ono to vyzerá, ako by to bolo v ruštine, ale ono to je napísané v svojej svetlej gramote a zo spodu je to po slovensky napísané. Tak vzniklo vlastne logo. No a potom som to poslal na naše družstvo, na schválenie, že či by to tak mohlo byť, že čo na to hovoria. A prišli iba pozitívne odozvy, že sa im to páči, tá myšlienka. No a pamätám si, keď som tuto Emilovi prvýkrát pustil to prvé video, bolo to v aute, keď sme cestovali, neviem, niekde z juhu sme cestovali, niekde do Zvolena, tuším, že? Ja si to pamätám. A ja som sedel vpredu a Emilovi som dal na kolena počítač a som mu to pustil. A teraz to skončilo a som teraz čakal, čo bude a on hovorí, super to je. Ja som iné slovo použil, Ivan, ja ho nebudem teraz definovať. Áno, použil si také iné slovo, tak som sa veľmi ako potešil tomu, tak sme potom chystali premiéru toho filmu. No a tak sa postupne začal ten príbeh, ja to skrátim, proste ako išiel ten príbeh ďalej. On som urobil druhý film a Emil ten druhý film poslal Alexandrovi, tuším, že aj druhý a potom aj prvý mu poslal. Áno. Myslím, že tak to bolo. No a naraz, neviem čo teda on hovoril na to, ale to asi vieš ty skôr, že čo vtedy povedal. Tiež pamätám, tiež to nebudem citovať. Dobre, takže nebudeme hovoriť úplne do podrobností, že aké boli reakcie. A iba viem, že... Pozitívne. A v jednom momente naraz mi Emil zavolal a hovorí mi, že buď pripravený, presne o 10:00 zavoláš na toto telefónne číslo. A tam bude Alexander a on ti dá rozhovor. A tak sa vlastne začala tá Zlatá éra priamo od zdroja, by som povedal. Že v jeden deň som o 10:00 niekam zavolal a dostal som hodinový, bolo to presne hodinu, asi hodinu aj 3 minúty, rozhovor od Alexandra, kde mi popísal všetko, ako to je s finančným systémom. Bol to taký prvý rozhovor, ako keby aj keď viac menej on rozprával, že som dostal informácie. Niečo ako Emil. Niečo, a hej, keď Emil začne rozprávať Alexander, tak to je... Nie, oni sú trošku rozdielni. To si viem už teraz povedať. Pretože Alexander, on je, ako by som povedal, že vizuál z toho NLP hľadiska. Hej, že jemu idú rýchle obrazy a on rozpráva veľmi rýchlo. Obrovsky rýchlo. On za 5 minút dokáže povedať to, čo Emil za 20. Lebo Emil je taký pocitový a on tak pomalšie rozpráva a oni sú takí rozdielni. Spomalenejší som. Oni sú mám svoje vlastné tempo, vieš. Každý má svoje vlastné tempo. Áno, ale... Rytmus. Ale to je super, pretože ono sa to všetko dáva dokopy a ide to veľmi dobre. To znamená, že ja už ich mám za tie 3 roky, ako by som povedal, že nie že prečítaných, ale viem, že čo môžem od koho očakávať, keď robím tie rozhovory. Pretože on mi dal ten prvý rozhovor a dostal som prvú veľkú úlohu. A tá prvá veľká úloha je vlastne v tom prvom filme, ktorý sa volá Svetová banka je prázdna a tam bola aj prvýkrát išla informácia, že Sovietsky zväz je obnovený, to je ďalšia veľká téma, ktorá je. A ten film bol vlastne určený pre všetkých, pre celý svet a bolo oznámené, že prichádza nový finančný systém. A to bolo veľmi zaujímavé, lebo ono sa to všetko dialo pred Vianocami. Ja si ani nepamätám, všetci zažívali taký ten predvianočný stres. A ja som mal stres za počítačom, že aby som to naozaj dobre urobil, sa pamätám. Ja som ani nevedel, že naraz boli Vianoce v jeden deň. A tak som to poslal, bola veľká spokojnosť. To keď začneš, Ivan, robiť svetlé veci, hneď zabudneš na Vianoce. Absolútne, zabudnem aj na Vianoce, aj už iba svetlo prichádza potom. A potom sa začala celá tá éra tej zlatej éry
s tými informáciami, pretože oni tie filmy sa prekladali aj do iných jazykov, do angličtiny a do ďalších, takto sme získavali prekladateľov a začal sa skladať tým Zlatej éry. Ten tým Zlatej éry, on nie je veľký, ale on ani nepotrebuje byť veľký. Zatiaľ on bude, Zlatá éra bude obrovský by som povedal, mediálny zdroj budúcnosti. Zatiaľ stúpame našimi sledovateľmi tak pozvolná, niektorí sa odhlasujú, prihlasujú a je to také všelijaké. Tak to býva. Áno, lebo Zlatá éra, ona dáva úplne iné informácie ako všetci ostatní. A my neuhneme od toho. My ideme po pravde, ako sa u nás hovorí, po právi. To znamená, že informácie, ktoré my máme priamo od zdroja, sú pravdivé. A ľudia väčšinou vyhľadávajú na Google aj niekde inde informácie. Lenže tam je taká vec, že keď my sme zdroj, tak ako si môžu niekde inde vyhľadať informácie. Toto je veľmi náročné pre ľudí pochopiť a jasné, že aj tie informácie, ktoré dávame, oni si chcú stále niekde overiť. Preto som to vlastne povedal, že my sme ten zdroj tých informácií. Takže Zlatá éra doteraz vyprodukovala vyše 200 filmov, ale nielen filmov, ale rozhovorov. Tie rozhovory niektoré sú aj dlhšie, veľa je tam rozhovorov s Alexandrom. Veľmi si nielen vážim, ale aj to, že Alexander mi dal veľa exkluzívnych rozhovorov, kde sa oznamovalo vládam veci v tom čase, ako to bolo, ale popri tom prezradil a povedal aj veľmi veľa znalostí, sakrálnych znalostí. Je tam naozaj, máme na YouTube kanále aj sakrálne znalosti, je tam viacej časti toho, pretože to je skoro 4-hodinový rozhovor, ktorý on poskytol a je to rozsekané na viacej časti, aby to ľudia postupne mohli, ako by som povedal, že aj strebávať tie informácie. To znamená, že tam sa dozvedia naozaj, ako to bolo aj s našimi dejinami, nechcem povedať, že históriou, tam je tá Tóra v tom slove, ale s našimi dejinami, ako to bolo. Veľmi, veľmi hodnotný film, ktorý som za ten čas urobil, tak bol o ráde hospitalierov. Veľmi málo ľudí o tom vie, ako rád hospitalierov vznikol, niečo o ňom, o tej histórii, pretože ja by som to takto povedal, celá tá história je prepísaná. A toto je aj to, čo by som chcel ľuďom povedať, že keď sa nad tým zamyslíte, aký aj bol finančný systém, akým spôsobom fungoval, je veľmi dôležité pochopiť takú jednu veľmi dôležitú vec, že my vôbec nevieme, čo tu bolo pred 1000 rokmi. Ani pred 500. Pretože keď si zoberieš rôznych takých... Niektorí nevedia, čo bolo včera. Keď si zoberieš takých ľudí, ktorí bádajú o tej histórii a chodia, zistujú, že niečo sa tu stalo pred niečo vyše 200 rokmi. Že tu bola nejaká, by som povedal, že oni to volajú, že potopa alebo niečo. To znamená, že my si ani nevieme predstaviť, aké civilizácie tu žili pred 500 rokmi alebo kedy. Pretože sám Alexander povedal v tých sakrálnych znalostiach, že za posledných 1000 rokov tu vyhľadili 4 civilizácie. Tak čo my môžeme rozprávať, akým spôsobom sa môžeme baviť o tom, že či vôbec vieme, čo je to finančný systém. A toto je práve to, že tie informácie všetky boli zakryté a ja som veľmi rád, že práve Zlatá éra ich dokázala, alebo snažíme sa, alebo urobili sme to tak, aby to bolo čo najviac pochopiteľné pre všetkých ľudí. K tomu by som chcel aj k tomu finančnému systému vlastne povedať, že on tu vždy bol. A väčšinou komunikujeme tým spôsobom, že sem teraz príde nejaký nový finančný systém, ale on svojím spôsobom nie je nový finančný systém, on je tu stále ten istý finančný systém a bude fungovať na iných pravidlách. Pretože k nemu by som povedal, tak dali tú fiatnú štruktúru a tá fiatná štruktúra bude odobratá a teraz bude fungovať tá iná, tá na tom zlatom štandarde. A to by som chcel k tomu povedať, že to není zlatý štandard, to ľudia si väčšinou predstavujú o tom, že to je to zlato, ktoré si niekde navážajú, prevážajú. To je systémové bankové zlato XAU. Toto je veľmi dôležité poznamenať, že to není to fyzické. To fyzické bolo vyňaté z toho a ono už nebude patriť do toho kolaterálu, do toho základu tých účtov zlatých. Ako si to teraz niekto myslí, aj myslím, že aj v tom BRICSe si to tak myslia. No ono je to, Ivan, presne tak, ako hovoríš. Ja to dokreslím, ak dovolíš. Predstavte si, že
predstavte, ja to porovnám s ľudským telom a poslucháči si to jednoduchšie vykreslia, aj vyjavia. Predstavte si ľudské telo a to ľudské telo je starý finančný systém. To ľudské telo, keď malo nejaký defekt, dajme tomu poškodenú ľadvinu, tak oni robili v tom finančnom systéme, podobne ako v tom ľudskom tele, že vymenili tú ľadvinu, aby organizmus mohol fungovať. Hej. No ja teraz nekomunikujem, že organizmus môže fungovať aj s jednou ľadvinou. Ja hovorím, že oni vymenili tú ľadvinu. A oni tú ľadvinu menili často. A tá ľadvina bola v tomto prípade zlato, klasické zlato, továrne zlato, ktoré sa bežne pohybuje v obchode, ktoré sa obchoduje, ktoré my si nakupujeme v zlatníctve a máme zlaté prstenie napríklad. Hej. Klasické továrne zlato. To, o čom hovoril Ivan, je systémové bankové kolaterálne zlato, ktoré je uložené v globálnom finančnom systéme. Ono je tam uložené. To je základ. To je energia. Bez tej energie by nebolo nič. Rozpadli by sa aj naše ľudské tela. Ak by nefungovala energia Ra, sa králi žrá, tak by sa rozpadli naše tela. To je energia, čo drží všetko pokope. Všetko, čo je v tomto javnom svete, v tuhom stave. Nazvime to takto. Hej. A nie len. Hej. Presne. To znamená, že kolaterál nie je nová ľadvina. To je samotný systém, samé ľudské telo. A teraz to ľudské telo už tú ľadvinu nepríjme, lebo už ju nepríjme. Tak, ako sa komunikovalo dosť intenzívne v médiách, takzvaných, hej, že sa ide implementovať CBDC systém. Bolo to medializované, ja neviem, rok, aj viac. Vlády sa pripravovali na prechod na tento systém. A jak to skončilo? Skončilo to tak, že sa o tom nepíše. Prečo? Lebo to skončilo totálnym fiaškom, lebo toto malo byť akože náhradná ľadvina. Organizmus to jednoducho vyplul. Presne tak, jak organizmus vypluje všetko, lebo niekedy ten organizmus to klasické zlato továrne zobral ako kolaterál, prijal tú ľadvinu a teraz to jednoducho nepríjma, on to vypľúva. To je ako keď malému decku dávaš niečo jesť a ono to vypľuje. Ono to jednoducho vypľuje. Vypľuje to, lebo to nechce. Niekedy to chcelo, teraz to nechce a no prosto nechce. A to je práve tá zmena, o ktorej hovoríme my, že život, ktorý bol a sa žil, sa žiť už nebude. Keď sa mení priestranstvo, tak my sa musíme prispôsobiť tomuto priestranstvu. Ak vidím, že sa mení priestranstvo okolo mňa, aby som mohol v ňom prežiť, tak musím sa prispôsobiť. Keď horí, tak idem z domu. Alebo hasím. A keď už horí a nedá sa zahasiť, čo? No idem vonku, ne? A toto je stav finančného systému, že všetko horí, burzy padajú, ľudia prichádzajú o hodnoty, ich peniaze sú znehodnocované. Kto im to znehodnocuje? Takzvaná vymyslená inflácia, takzvané, ja neviem, hodnoty, takzvané indexy, ktoré niekto pridúmal. A tak sa ľudia držia v totálnom omyle, lebo nevediac, nepoznajúc zákonitosti, ako funguje globálny finančný systém a na akých duchovných, sakrálnych úrovniach on funguje vo všeobecnosti, o tom ľudia nemajú ani len potuchy, ani len šajnu, ani nič, lebo nikto im nikdy o tom ani nerozprával. Preto je u nich problém, aby prešli tým portálom tou bariérou, aby boli schopní prijať nejakú novú informáciu, ale nie ako baraní, ale nech si to verifikujú. Preto Ivan spomínal, že viac ako 200 videí, vrátane rozhovorov, vrátane hovoreného slova, písaného slova, vrátane našich
webových stránok je taká masa informácií, ktorú keď človek z ulice príde, tak ako keď niekto počúva tento náš rozhovor, hej, a on počuje tie informácie, no tak ako jemu musí hlava horieť, lebo on nevie, do jakého sveta prišiel. Preto niektorí to príjmu a hneď ako informáciu, s ktorou pracujú svojou mysľou, a niektorí to jednoducho majú problém ešte prijať. A každopádne to každý príjme len na základe rozvoja svojho vedomia v danom čase. Čo to znamená? Tu a teraz, súčasnosť, hej, čas prítomný priebehový sa to volá. Tu a teraz, súčasnosť, je jediné, čo existuje. A to, čo bolo, tzv. Minulosť, je dôsledok toho, v akom stave žijeme. To, v akom stave žijeme, sme si vytvorili my sami ľudia. Tento stav, to priestranstvo sme si vytvorili my sami svojimi myšlienkami, slovami a skutkami. Toto je jedna pravda v Biblii. Alebo jedna z pravd, ak by sme išli. In medias res, priamy vstup do deja. Ja nechcem citovať teraz Sväté písmo. Hej. A už vôbec nie slovo, do akej miery sveté písmo. A kto ho písal? A kedy ho písal? A ako ho písal? A pod akými emóciami ho písal? A k tomu kázal, jak má písať? A k tomu šepkal, jak má písať? A čo z toho všetkého vyšlo? Preto my nikomu nešepkáme. Všetky naše informácie sú verejné. Ľudia, ktorí majú záujem zameditovať si nad svojim vlastným životom, tak by mali aj pochopiť, že to, čo tvoria tu a teraz, je príčina toho, čo sa stane. Minulosť je dôsledok toho, čo je tu a teraz, a budúcnosť je príčina toho, čo my tu teraz tvoríme. Keďže globálny finančný systém, on je postavený na sakrálnej úrovni, výrazne na sakrálnej úrovni. Hej. Niekto by povedal mystická úroveň. Ja hovorím o sakrálnej úrovni. Hej. Tak niektorí ľudia, aj keby to mali, aj keby to videli, to, čo Ivan vyjavil, lebo má prístup ku archívom, ku informáciám, tak oni tomu nemajú šancu uveriť. Aj keď to vidia v origináli, lebo ich vedomie im to nedovolí, lebo začína vzdor. V ich podvedomí začína vzdor a v ich vedomí začína vzdor, alebo sami seba nechcú vyhlásiť za úplných idiotov, v akom blúde žijú. To by bola ich celoživotná prehra. To je podobne ako v 89. roku, keď tu začala tzv. Nežná revolúcia, všetci niekde išli a nikto nevedel kam. Ale tá davová psychóza, ktorá bola nastolená, hej, v národe, hej, bola tak silná, že ľudia boli odhodlaní urobiť nejakú zmenu a oni nevedeli akú. Akú zmenu. Kam ideme? Lebo každý mal svoju vlastnú predstavu o svojej individuálnej slobode. Keď ľudia mali predstavu o svojej individuálnej slobode, tak si mysleli, že na druhý deň padne tzv. Berlínsky múr a začnú nám tu lietať holúby pečené do huby doslova. Hej? A zistili sme po 34 rokoch, že holúby už niet. Len na hlavnom námestí Hviezdoslavom a seru po ulici. Rozumiete obrazne, o čom hovorím? Hej. Čiže v konečnom dôsledku toto nastáva aj teraz, toto nastane aj teraz a my pripravujeme náš národ, naše národy, aj všetky národy je len jeden vo svete, hej, všetky plemená a kmene pripravujeme informačne, tak ako vieme, ako vládzeme, cez naše zdroje, cez svetlých ľudí, nie cez klasické komerčné médiá, lebo my to robiť ani nechceme, ani nebudeme, lebo my nechceme, aby naše informácie niekto zo svojej zapredanej papule posielal ďalej, ten, ktorý tu 34 rokov klamal náš národ. Budujeme si všetko svoje, budujeme si všetko so svojimi ľuďmi, tými, ktorí zdieľajú túto myšlienku,
Každý na svojom mieste, tam, kde žije. Tam, kde je, tam vytvára priestranstvo, kde sa nesie svetlo. Od nikoho nič nechceme, ideme sa deliť s tým, čo máme, tak sme vymysleli štruktúru, poďte, budeme žiť spolu, každý tam, kde žije. My sme tu kvôli tomu, aby sme vám doručili koruny, aby ste ich mohli užiť, aby ste ich mohli užiť vy, vaše rodiny, pre šťastie, v zdraví. Jak sa hovorí, Boh nás tu neposielal s faktúrou alebo s cestnou mapou, ako máme žiť. Ale poslal nás, stvoril nás na svoj obraz a na svoju podobu, tak nám dal asi všetko, keď sme na jeho obraz aj na jeho podobu stvorení. Žiaden rúbsak neprišiel, narodil som sa holý, presne taký istý pôjdem, aj my všetci. Keď nás stvoril tak, ako nás stvoril, tak nám dal všetko, čo my si prinášame so sebou. A máme to v sebe. Otázka je, do akej miery človek počas svojho života alebo ontogenetického vývinu v sebe nájde. Niekto umre sprostý a niekto múdry. Niekto hlúpejší, niekto múdrejší, niekto krajší, niekto škarečší, ale jedna vec je istá, že všetci sme ľudia, za predpokladu, že nimi sme. To treba rozoznať. Do stavu ľudia, ľubov, dobro, istina, láska, dobro a istina ako základ Boh, tu majú prísť emocionalizovať svoju dušu na základe morálnych a mravných pravidiel a mať dostatok, v tomto prípade aj finančných prostriedkov, aby mohol dôstojne, slušne žiť, nerobiť zle druhým a vychovávať svoje deti alebo akékoľvek deti bez ohľadu na to, či sú jeho. Ja viem, o čom hovorím presne. Že viem, o čom hovorím. Bo ak človek miluje, to tak, jak miluje svoje, to tak miluje aj cudze. Za predpokladu, že miluje. Bo deti sú deti Božie. Tak, jak my sme deti Božie. Ale sme pozabudli, že sme deti Božie, bo sme ho sprosteli. Otázka je, že či vieme, ako sme ho sprosteli, na základe čoho sme ho sprosteli a v procese čoho sme ho prosteli. A o tom popisuje aj presne Zlatá éra. Ako to vzniklo? Od vzniku života. Kedy to bolo? Prečo to bolo? Ako sa to tak stalo? Je najvyšší čas, aby ľudia vychádzali z matrice. Je najvyšší čas, aby ľudia sa zadumali, porozmýšľali, zastavili sa, pristavili sa sami v sebe a snažili sa sami v sebe nájsť nádej. My, keby sme neverili tomu, čo tvoríme, tak by sme to nerobili. Ani ja, ani Ivan, ani ostatní. A to nie je 5 ľudí, ani 10 ľudí, ani 100 ľudí, ani 200 ľudí. To sú všetci naši, nielen podielníci, ale aj tí ľudia, ktorí nás podporujú akokoľvek. Tak pre nás je dôležité, aby nás v prvom rade podporovali čistou myšlienkou. To je dôležité a ja viem, o čom hovorím. Nám to úplne stačí. Bo tí, čo nám majú pomáhať, tí nám aj pomáhajú a tí, čo nám doteraz nepomáhali, tí už nám nemusia pomáhať, bo my od nich pomoc neočakávame. Vec je vybavená, skončili sme. Myslím si, že teraz je veľmi veľa spolkov. Vlastne začíname. Myslím si, že teraz je veľmi veľa spolkov aj ľudí, ktorí cítia, že tá zmena už je tu, lebo je ako také napätie, ako by som povedal. Že... No, ono to je také zaujímavé, že my tu teraz ako sa rozprávame, hej? Alebo inými slovami glagolíme. Tak som sa tu dočítal v krátkej prestávke, keď hrala krásna pieseň, že pani van der Linden odstupuje z pozície tej vysoko postavenej európskej, neviem, čo sa tam ako deje. Vidíš, ako dobrá energia v pohode. Ja len hovorím, treba byť v kľude, v trpezlivosti a ono všetko príde na svoje miesta. Vždy. Tak aj všetko príde na svoje miesta v súvislosti s tým, že jedno z videí, ktoré komunikoval Ivan, a komunikoval ho o
o príchode zlatej éry a čo zlatá éra je, že to nie je len prechod na zlatý štandard, čo sa týka finančného sveta, ale na zlato nájdené v sebe. Hej, ducha treba hľadať. Hej, a svedomie prebudiť. Hej, to je najvyšší sudca. Svedomie v novej ére bude rozhodovať. Ten, kto nájde svedomie v sebe a bude sa ho držať a bude ho mať čisté, tak ten má šancu šťastný byť. Ak hovoríme o zlatej ére. Aj de facto, aj de jure. Aj de pravda. To je najlepšie. Ja som teda rád, že vzniklo také rádio a verím, že budete šíriť informácie. Nech sa vám darí, nech sa vám darí. Takisto. A zobudí sa nielen český národ, ale aj celý svet. Tak to bude těžká práce oslovit celý svět. Zaujímavé je, brat, tvoja reakcia, že to je príliš veľká ambice. Ja vysvetlím prečo. Ja keď väčšinou komunikujem s našimi českými bratmi, tak ich prvá veta po tom všetko, čo som povedal, alebo som vravel, je, že to bude ťažký, nebo to bude niečo príliš ťažký. To je zaujímavé. Ja chcem poprosiť všetkých, ktorí nás počúvajú, ak komunikujete tu a teraz, že je niečo ťažké, ono sa to naozaj ťažké aj stane. Ja som to aj povedal. Minulosť je dôsledok toho, čo je tu a teraz, a budúcnosť je dôsledok, je príčina toho, čo je teraz. To znamená, že ak niekto povie, že je to ťažké, ono sa to automaticky stáva ťažkým. Priestor, vesmír to príjma, povedané, rozhodnuté, je to ťažké. A keď je to ťažké, stáva sa to ťažkým. Ťažké to je len pre tých, ktorí chcú, aby to ťažké bolo. Ja nemám pocit, že by načo bolo pre nás ťažké. Pre nás, ja keď sa na to pozerám zo svojho uhla pohľadu po tých všetkých rokoch, a nie sú to ani 4 roky a viac rokov, čo sa venujem, nazvime tu tejto myšlienke a realizácii tejto misie a poslania. Niekto by to nazval projekt. Hej. Tak slovo ťažké ja som odpil dávno zo svojho slovníka, lebo som pochopil, že to mi nepomáha. A nazvime to, že nie je to príliš jednoduché. To je krajšie. Ale nie je to ťažké. Lebo ak je niečo ťažké, tak to bereme ako bremeno. Ak niečo nie je jednoduché a my vieme, že aj to, čo je ťažké, ak berieme do úvahy, že je to presne to isté identické, čo je menej jednoduché, tak potom priestranstvo nám pomáha, aby sa to stalo ešte jednoduchším. Ja viem, o čom hovorím. Hej. Ľudia, bratia a sestry, treba veľmi dávať pozor, a zvlášť v tejto novej zlatej ére, na slova, ktoré používate, lebo oni sa oveľa rýchlejšie teraz začnú materializovať do tohto javného sveta. Tak ako to niekedy pri iných energiách neboli. Tá energie idú teraz hore, oni pôjdu hore. Ešte pôjdu, ešte vyššie. Hej, takže jedine svetlo, láska je cesta a to, čo nás má spájať, tak ako nás má spájať láska k našim českým bratom, lebo sme jeden národ. Ten národ bol silným bratom vždy, tak to aj bude. Žiadne hranice nás nikdy nerozdelili, lebo hranice nie sú v srdci, ale v mysliach ľudí. Tie bariéry sa rozplynú, keď sa rozplynie zloba, nedobrota a nenávisť v srdciach ľudí, bez ohľadu na to, či je to Čech, Poľak, Maďar, Slovak, alebo Indián niekde žijúci v Kanade. Nech sa vám darí, nech sa darí rádiu aj tebe. Ja ti chcem poďakovať osobne za to, že si tu prišiel na Slovensko a že ten rozhovor nahrávame na Slovensku, že si dal tú námahu vo voľnom čase, čiže si jasne prejavil konkrétny čin, že máš záujem o to, aby sa pravda šírila efírom tohto sveta, čo je základ všetkého. Aj Tesla to hovoril, len ten pošalenkavý to zabudol tam napísať, alebo to vyškrtol. Hej. Takže veľa šťastia a slava rodu, svetlo v duši všetkým. Oběma vám děkuji, pánové, za velice milé poučení
Ivanovi za poutavé představení Zlaté éry. Posluchači dostali pro většinu z nich naprosto nové informace a rád bych tuto pilotní relaci Rádia Arita zakončil. A jak se na Slovensku vraví, někdy na budúce. A určitě se uslyšíme v časech, které budou už jenom zlaté. Super, tak ja ešte, ak ty si to takto zakončil, tak ja otvorím, nech vaša cesta je svetlá. Nech tento prvý rozhovor doslova exkluzívny. Uvidíš, to, čo ukáže čas, je prvým krokom k tomu, aby sa vám darilo. A aby sme boli úplne dôslední, a dôsledný je človek vtedy, keď počuje a vypočuje. My nie sme pánové, lebo my sme rytieri. Ak sa pán je pán. Pán je Gaspoď padajúci. My nie sme pani, to je rímske právo. My sme rytieri a oslovujeme sa bratia a sestry kvôli tomu, aby sme sa práve neoslovovali pani. Ani pani, ani pán. Ženy sú naše dámy, sestry, a muži sú gentlemani. Anglicky a v Slovania, pre nás, pre Slovanov znamená čo? Bratia. Tam je silná energia, okrem toho sú tam bogy, rád tvrdo. Takže veľa šťastia, sláva rodu všetkým posluchačom. Bolo cťou.